Máme tu také nečakané video a to nečakané video je práve kvôli tomuto zariadeniu. Toto zariadenie som pripravoval niekoľko mesiacov, o ňom dostanete informácie až po novom roku. Každopádne toto video slúži na to, lebo naozaj ma veľmi teší, že toto zariadenie sa nám podarilo doklepať až do konca. Momentálne informácie majú iba členovia FJ Universe a vy na tomto YouTube videu máte možnosť hádať, čo je toto zariadenie, lebo garantujem vám, že každý človek, čo si toto zariadenie vyskúša v praxi, tak bude pre neho obľúbenejšie ako jeho Wi-Fi modem alebo mobilný telefón. Už teraz niektorí členovia v rámci FJ Universe robia rezervácie pre svojich rodinných známych, príslušníkov, lebo vedia, že toto je naozaj vec, ktorú na trhu iba tak nedostanú, nekúpia. A mám pre vás teda takú menšiu súťaž, ja si to sem takto položím, aby som to nemusel držať v ruke. Hej, a mám pre vás takú menšiu súťaž a tá súťaž bude spočívať v tom, že chcem, aby ste mi napísali pod video, čo si myslíte, čo je toto zariadenie. Hej, môžete hádať, môžete tipovať, tí, čo vedia, sa takisto môžu zúčastniť diskusie. Pozrite si, čo vaši kamaráti a známi napísali, čo to môže byť a diskutujte nad tým. Zdieľajte toto video, lebo pre jedného z vás, naozaj fakt iba jedného, lebo toto je vec, ktorá má hodnotu niekoľko tisíc eur a nie je to maličkosť a ten vývoj trval dlhú dobu a tých zariadení v obehu budeme mať fakt iba minimum, aj keď teraz už máme v podstate cez 20 rezervácií na ňo, čo je úplne super. Takže prvá vec, lajknite toto video. Hej, je to dôležité, chceme toto video úplne najviac vyturbovať, ako sa dá. Pozrite si toto video viackrát. Videnia pomáhajú YouTube, aby sa dostal vyššie. No a samozrejme tie komentáre, ako som spomenul, bavte sa s vašimi známymi kamarátmi, prezdieľajte im toto video a spoločne tu v komentároch brainstormujte nad tým, čo to asi môže byť. A výmenou za to, že sa vám podarí toto video vyeskalovať a proste vyturbovať niekde na tisíce videní, tak ja vám jedno toto zariadenie darujem, alebo prípadne, že ste si ho už kúpili predtým, tak vám poskytnem 100% refund na tú sumu toho zariadenia, aby ste ho mali v podstate zadarmo. Čiže som zvedavý, s čím prídete, lebo ja si to budem čítať a samozrejme aj tie vaše komentáre ma môžu inšpirovať k niečomu, čo môžeme vytvoriť do budúcna. Takže čo, bude to AI, bude to nejaký mining stroj, je to nejaký node, je to, čo to vlastne je? Napíšte to dole do komentára.